Milé dámy, už jedna dávka, jedna odmerka denne kolagénu nám pôsobí na našu pleť, vlasy a nechty presnou dávkou, akú naše telo dokáže za jeden deň strebať. Čím je tento kolagén odlišný a lepší voči tým kolagénom, ktoré máme na trhu? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Kolagén je morský, je typ 1, to znamená, je veľmi dobre vstrebateľný do pokožky a do celého tela. Je tzv. Rybí, ktorý má najlepší účinok na pleť, vlasy a nechty. Jeho dávka je presne 3000 mikrogramov na deň. V jednej odmerke sa nachádza presné množstvo, vlastne 3000 mikrogramov, ktoré vôbec naša pokožka dokáže, alebo naše telo dokáže vôbec v tej dennej dávke spracovať. Ak máte kolagén iný, ktorý má vyššie množstvo, tak ho jednoducho vylúčite z tela von, pretože vaše telo nie je schopné prijať väčšie množstvo kolagénu. Tento kolagén nie je na chrupavky, kosti a na iné záležitosti. Je to výsostne pre tie dámy, ktoré k tej svojej rutine čistenia, tonizácie, séra, krémikov sa chcú o tú pleť starať ešte lepšie a starať sa zvnútra. V tej jednej dávke je tu plus taká trojkombinácia, ja to volám, že také trojkombo, kolagén vstrebateľný, to sme si povedali. Plus je tu biotín. Ten biotín je znova látka, ktorá nám pôsobí na rast nechtov a na výživu vlasov. Už po trojmesačnej dávke budete cítiť rozdiel na svojom tele. Biotín je v množstve znova nastavený tak, aby ho telo bolo schopné prijať, ale je veľmi dobrým kamarátom s morským kolagénom, takže spoločne tvoria takéto trojkombo, ako som povedala, kde chýba tretia zložka a tou treťou zložkou je vitamín C. Vitamín C vieme, že má neskutočne blahodárny účinok kompletne na celé naše telo. A spolu s kolagén, biotín a vitamín C pôsobia úžasnú kombináciu práve do dennej dávky. Toto balenie vám vydrží presne na 1 mesiac. Jeho predajná hodnota je 55 eur. Takže fantastická cena, silný vstrebateľný účinok. A teraz pozor, milé dámy. Prichádza ďalšia informácia a to je to, že je úplne bez chuti. To znamená, je bez umelých sladidiel, bez cukru, bez lepku a nemá žiadnu príchuť, nemá žiadnu chuť vôbec. Takže si ho môžete kľudne dať napríklad aj do pohára, kde máte len čistú vodu. Zoberiete presnú dávku, nasypeme a zalejeme čistou vodou. Alebo si to môžete dať do nejakého smoothie alebo do nejakého nápoja. Teším sa, ako ten účinok budete vidieť už na pleti. Odporúčam používať kolagén celý rok, čiže ideálne vybrať 12 balení. Ale už prvýkrát, prvé výsledky uvidíme po prvých 3 mesiacoch. Pozor, nesmie sa dať pauza tak, že 3 mesiace a až potom si môžeme dať nejakú pauzu a potom sa znova vieme k tomu vrátiť. Alebo ste tu také, ktoré si poviete, že ja si doprajem 12 mesiacov úplnej, totálnej vnútornej výživy. Tam je aj špeciálna cena, pokiaľ je to celoročné balenie, na to sa opýtajte. Pozdravujem krásne a teším sa, že Mary Kay prišla opäť s niečím úplne novým, fantastickým a dokonca to doplňa tú pleťovú starostlivosť, ktorú máme nastavenú. A ak vôbec nemáš Mary Kay pleťovú kozmetiku, nevadí, používaj svoju rutinu, používaj kolagén od Mary Kay a možno budeš súhlasiť s tým, že vyskúšaš tú pleťovú 5-krokovú starostlivosť aj od Mary Kay a urobíš si názor. Človek nikdy nevie, čo keď ťa to zaujme. Pa!